Arpád Eršek, minister dopravy, priniesol koncom roka 2017 dobré správy pre Šalanov. Zelenú dostal po všetkých stránkach projekt výstavby mestského obchvatu. Predpokladám, v roku 2019 môžeme s plnou silou do toho, aby sme ten obchvat začali zrealizovať a je tam, myslím, 2 alebo 3 roky na dokončenie tých prác. Treba vedieť, že tam sa stavia 600-metrový nový most cez Váh, čo je ako oriešok. Rok 2019 je už tu. Tento raz dobré správy z rokovania priniesol primátor mesta, ktorý sa stretol s generálnym riaditeľom Slovenskej správy ciest. Boli sme informovaní, že Slovenská správa ciest podala žiadosť o vydanie stavebného povolenia a tiež, že zverejnila predbežné oznámenie o výberovom konaní na dodávateľa stavby. Ak nebudú poťaže, tak sme boli uistení, že tento rok sa práce začnú. Podľa slov šalianskeho primátora Slovenská správa ciest je aj po finančnej stránke pripravená na realizáciu tejto stavby.